Ďakujem. Pokoj Boží, dobré popoludnie, priatelia. Som nesmierne rád, že môžem byť s vami. Ďakujem vám veľmi pekne za prijatie medzi vami. Ja som bol už požehnaný veľmi ako malý chlapec cez to, čo Boh robil v rómskej komunite. Ako malý chlapec som počul o prebudení, ktoré sa dialo na juhu Maďarska, v malých dedinách. A tak som sa pýtal, či ma tam môže zobrať môj ujo, ktorý viedol malý zbor. A on mi povedal, až keď dojdeš medzi Rómov, uvidíš, čo Boh môže urobiť, keď sa ich dotkne. A ja verím tomu, že Boh to robí, bude robiť a že ešte uvidíme jedinečným spôsobom, čo Boh môže urobiť cez vzácnych našich priateľov, bratov a sestry Rómov. Boh je dobrý, Boh je na tróne a verím, že aj dnes budeme môcť byť povzbudení. Brat Dalibor nám dal zadanie hovoriť z 2. listu Petrom. Hovoriť o Petrovom príbehu. Poďme si ho čítať, je to veľmi zaujímavý, fascinujúci príbeh a verím, že môže zmeniť aj dnešný deň naše životy. Niekto raz povedal, nebol som to ja, nepovedzte, že ja to hovorím, hej? Ale niekto raz povedal, že ak jeden z učedníkov bol Róm, tak to bol Peter. Všetci, keď sa pozerali, tak Peter už bol vpredu a povedal, chcem to vidieť. Všetci obdivovali Ježiša, ako chodí po vode. A Peter povedal, keď Ježiš chodí a ja chcem chodiť. Verím, že Boh naozaj vložil niečo takéto akčné, blízke Božiemu srdcu medzi Rómov. A ja verím tomu, že to chceme a budeme vidieť. A Peter, o ktorom ideme dnes hovoriť, o jeho druhom liste, naozaj bol muž, ktorý chcel byť blízko Ježiša. Bol muž, ktorý nechcel polovičné kresťanstvo. Bol muž, ktorý nechcel len tak, možno z diaľky, uvidíme, ako to dopadne. Peter bol muž akcie. Keď Ježiš po vode, aj on po vode. Keď Ježiš mohol uzdravovať, pôsobiť a zachraňovať. My tu dnes prečove veríme, že ten istý Ježiš môže uzdravovať, premieňať, odpúšťať hriechy. Keď pán Ježiš išiel umývať nohy, tak Peter hovorí, mne nie. Neskôr, keď pána Ježiša Krista išli zajať, tak Peter vyťahuje meč a ide ho brániť, odsekne ucho tomu vojakovi. Peter je akčný. Peter verí v Ježiša. Peter verí, že Ježiš je naozaj syn Boží. A majú o tom diskusiu s pánom Ježišom Kristom. Teraz však prichádza dôkaz, že Peter nebol predsa Róm. Totižto, keď už mali ukrižovať pána Ježiša Krista, prichádza za Petrom jedna žena a pýta sa ho, či si tiež jeden z učedníkov Ježiša Krista. A on zrazu je z neho gadžo. Zrazu hovorí, nie, ja ho nepoznám. Tak sa ho pýta druhýkrát. Nie, nič s ním nemám. Pýta sa ho tretíkrát. Nie. A potom zaspieva kohút. A Peter si uvedomuje, čo spravil. A Petrov život tak veľmi pripomína náš život. Veríme v mocného pána Ježiša Krista. A potom prichádzajú momenty, keď je ťažko, potom prichádzajú momenty, keď sme zobrení, potom dokonca prichádzajú momenty, keď sme frustrovaní sami zo seba. Keď my sami urobíme niečo zlé. A preto krátko po zmrtvých staní ten istý Peter zabalil už všetko. Išiel chytať ryby a zrazu na brehu stretáva pána Ježiša Krista. A ten istý Ježiš mu hovorí, Peter, poď, urobím z teba rybára ľudí. Zbytok je história a my sa dostávame k nášmu druhému listu Petra. Prvý list Petra Peter píše zborom v Malej Ázii a varuje ich na všetky nebezpečenstvá, ktoré sa dejú všade naokolo. Druhý list Petra píše Peter, keď je už starý muž. Peter, ktorý má viac ako 70 rokov a Peter, ktorý vie, nie len biologicky, ale vie aj preto, lebo mu to Duch Boží zjavil, vie, že ide zomrieť.
A to, čo čítame v 2. Petra, je hlboké zjavenie toho, čo Peter odkazuje všetkým nám, ako skúsený muž, ako muž, ktorý zažil Ježiša zblízka, ako muž, ktorý už odchádza z tohoto sveta a má pre nás odkaz. V tomto 2. liste Petra už nehovorí o nebezpečenstvách zvonku, lebo Peter sa už naučil, že Boh nám pomôže prekonať všetky nebezpečenstvá zvonku. V tomto 2. liste Peter už hovorí len o nebezpečenstve, ktoré prichádza z nášho vnútra. O nebezpečenstve, ktoré číha na každého z nás. A Peter odovzdáva posledné, veľmi vzácne slova, ktoré prinášajú zmenu a verím, že majú čo povedať cirkvi. Takže poďme na ten text. Priznávam za všetkých pastorov, že keď sme ho od brata pastora Dalibora dostali, tak sme si hovorili, taký ťažký text. Takže verím, cirkev, že to dáme, otvorme si v mobiloch, v analogových bibliách, čokoľvek máme, 2. Petrovu, 1. kapitolu a budeme čítať od 3. veršu. Takže poďme čítať slovo Božie a aby sme sa sústredili, je to Petrova výpoveď, je to vzácne premieňajúce slovo. Skúsme sa postaviť a vnímajme toto slovo Božie, vnímajme tento odkaz, ktorý Peter má ako starý muž, ako muž, ktorý už ide odchádzať z tohoto sveta po celoživotnej skúsenosti, po celoživotnom príbehu. Takže čítajme slovo Božie, ktoré je tu zaznamenané. Jeho božská moc nám darovala všetko potrebné pre život a nábožnosť, keď sme spoznali toho, ktorý nás povolal vlastnou slávou a účinnou mocou. Tým nám daroval vzácne a veľmi veľké prisľúbenia, aby ste prostredníctvom nich mali účasť na Božej prirodzenosti a unikli skaze, ktorú vo svete spôsobuje žiadostivosť. Práve preto sa všemožne usilujte a pridávajte k viere cnosť a k cnosti poznanie, k poznaniu sebaovládanie, k sebaovládaniu vytrvalosť, k vytrvalosti nábožnosť a k nábožnosti bratskú oddanosť. K bratskej oddanosti lásku. Ak totiž toto všetko, čo máte, ak to máte v bohatej miere, nebudete nečinní a neplodní v poznaní nášho Pána Ježiša Krista. Kto to však nemá, je slepý, krátkozraký a zabúda, že ste boli očistení od niekdajších hriechov. Preto sa tým viac usilujte, bratia, upevniť si svoje povolanie a vyvolenie. Keď to budete robiť, nikdy sa nepotknete. Keď tak budete mať štedro zaistený prístup do večného kráľovstva nášho Pána Ježiša Krista, Spasiteľa. Oče náš drahý, ďakujeme ti za tvoje slovo, že tvoje slovo má moc. Ďakujeme ti za to, čo si ukázal aj Petrovi po celoživotnej skúsenosti, ako ťa hľadal a zažil veľa zázrakov. A prosíme o to, aby tento jeho odkaz prehovoril skrze Ducha Svätého aj dnešný deň tu na tomto mieste. Ako ťa chválime, ako ťa uctievame. Amen. Amen, nech sa páči, sadnite si a poďme sa pozrieť na to teda, čo Peter hovorí v tomto slove. Jednoznačne vie, že odchádza. Svoj život pripomína mimochodom ku stanu. Život, ktorý žijeme, celé svoje úsilie po 70 rokoch svojho života prirovnáva svoje bytie, všetko to, čo sa snažil, všetko to, čo dosiahol, k stanu. Stan, chodíte stanovať? Kto už bol stanovať? Kto má rád stanovanie? Sú tu niektorí odvážlivci. Ja sa priznávam k tým, že stanovanie je OK nakrátko, ale stan není náš domov. Stan nie je to miesto, kde chcete stále bývať. A Peter sa pozerá na život a hovorí, život je ako stan. Stan je dočasný. Do stanu si bereme len základné veci. Stan nie je to, kde si chceme zariadiť všetko tak, ako to máme doma. Stan je krehký, stan je na chvíľu, pretože vieme, že keď prestaneme stanovať, tak pôjdeme do nášho domu. Pôjdeme domov, kdekoľvek to je, čokoľvek to znamená. Peter prirovnáva svoj život a hovorí, celý život je ako stan. Lebo nás čaká niečo viac. Lebo nás čaká niečo väčšie. A v tomto nám začína odkrývať tajomstvo života. Viete, kým sme 20-roční, tak sa snažíme uvedomovať si, rozpoznať to, v čom sme dobrí, v čom vynikneme.
Nie je to takých veľkých hrdinov nikde inde, v žiadnej vekovej kategórii, ako medzi 20-ročnými. Keď veríme, že svet je gombička, pozeráme sa na to, v čom sme dobrí. Potom máme možno 30 rokov, príde manželstvo, príde pôžička, príde prenájom a my si kladieme otázku, ako zvládnem život. A kladieme si otázku, kde je tá zábava, na ktorú sme sa tešili ako 20-roční. Príde 40. roky, a my sa pozeráme okolo seba a hovoríme si, prečo je život taký ťažký? Iní sa majú lepšie. Kto vlastne som? Ako 50-roční sa pozeráme späť a hovoríme, vedia vôbec tí mladí, čím všetkým som ja musel prejsť? Čo som dokázal? Ako 60-roční si kladieme otázku, čo sa deje s našim telom. A ako 70-roční možno začíname mať ten istý pohľad, ktorý mal Peter. Kladieme si otázku, koľko času nám ešte ostáva, kam ideme, aký to malo celé zmysel a čo sme sa na tej životnej ceste naučili. Keď mal Polikarp, jeden z prvých cirkevných duchovných otcov, 86 rokov, tak ho zajali Rimania. Zajali ho a povedali mu, pustíme ťa, si starý muž, stačí, ak zaprieš Ježiša Krista. Stačí, ak povieš tie ľahké slova, cisár je král. Ale Polikarp im povedal, nie, celý život som nasledoval skutočného kráľa a pár rokov pred smrťou, pár chvíľ pred smrťou ho nepopriem, lebo môj Ježiš bol celý život so mnou. Môj Ježiš, ktorý ma zachránil, toho ja nepopriem. A ten exekútor, ktorý popravil už veľa ľudí, bol veľmi nahnevaný, že nezlomil toho starého muža, lebo zlomil predtým silných, mocných a mladších. Tak prišiel za ním a povedal mu, ty netušíš, čo ťa čaká. A ja ti to urobím ešte horším. Ešte v živote si nezažil, čo to znamená zhorieť zaživa. A ja ti sľubujem, že prikúrim ešte viac. A tá smrť, ktorá ťa čaká, je strašná. Polikarp zdvihol svoju hlavu a povedal, ty ma chceš nastrašiť jednohodinovým ohňom, a nič netušíš o večnom ohni, ktorý čaká tých, ktorí ho nepoznajú a ktorí ho nestretli. Teda Peter sa pozerá na život z pohľadu skúsenosti, z pohľadu toho, čo Boh môže urobiť a chce robiť. A pozýva nás k tomu, aby celý náš život, 20, 30, 40, 50, 60 ročných, bol pevný, bol postavený na skale. Nie zbytočne, Pán Ježiš hovorí Petrovi, ty si skala. A na tej skale, na tom zjavení, kto je Ježiš Kristus, postavím svoje kráľovstvo. List Petra, ako sa Peter lúči, nás pozýva a učí, ako byť pevný ako skala. Ako žiť Boží život. Bez ohľadu na to, koľko máme rokov. Či ste mladí, 10, 15 roční, 20 roční, 30 roční, 60, 80 roční, koľkokoľvek. Počúvajte Petra. On nám ide povedať, ako máme svoj život žiť tak, aby bol pevný, aby bol na skale, aby nebol krivý. Možno ste niektorí mali výsadu byť v Pise, v Taliansku a tam sa chodí pozerať na jednu väžu, ktorá sa volá Šikmá väža v Pise. Boli ste tam niekto? Ja to mám ešte stále na zozname, kam chcem ísť. Zatiaľ som tam nebol, ale je to veľmi jedinečný architektonický úkaz. Tí stavitelia, ktorí ju začali stavať, nemali v úmysle postaviť šikmú väžu. Tak ako my, nikto z nás, nemáme v úmysle žiť život, ktorý je vykrivený, žiť život, ktorý nestojí za to, žiť život, ktorý je zmietaný vetrom a neistotou a nedobrými základmi. Každopádne táto väža sa začala vychylovať. A dodnes sa tam samozrejme chodíme na ňu pozerať. Nie preto, ako je architektonicky úžasná, hoci je. Nie preto, lebo je neviem ako vysoká, lebo nie je vysoká. Viete, prečo sa chodia ľudia pozerať na túto väžu? Lebo je krivá. Lebo je krivá. Aj v živote často pozeráme časopisy, pozeráme celebrity a to, čo obdivujeme na nich, je, že život je krivý. Chceš, aby jediná atrakcia tvojho a môjho života bolo to, že sme kriví? Tá väža v Pise mala v roku 2007 padnúť. Ale keďže oproti je reštaurácia a prináša to veľký biznis, tak ju trošku narovnali. Aj život bez Boha niekedy vieš trošku narovnať.
ponovom spadne v roku 2030. Ale Boh nás volá, aby sme boli ľuďmi, ktorí sú pevní, ktorí nebudú obdivovaní pre to, čo je krivé v ich živote. Nebudú sa na teba pozerať a rozprávať, srandu si robiť, či smiech mať z toho, že to je zlé a tamto je zlé. A potom ťa občas trošku napravia, aby si nespadol úplne. Peter nám dáva múdrosť, ako žiť plnohodnotný život. Poďme na to rovno. V tomto vzácnom texte hovorí o 4 veciach, o 4 radách, ako žiť život, ktorý je pevný, ktorý stojí na pevnej skale. Takže poďme na tú prvú radu, ktorú tu nachádzame v tomto texte. Je napísaná v tom 3. a neskôr aj v 4. verši. Poďme si to pozrieť. Takže prvá rada, prvé pozvanie, prvá múdrosť Petrova je rozpoznanie toho, že to, komu veríme, nám umožňuje prístup k Božej moci a k Božím zasľúbeniam. Náš život môže byť pevný preto, lebo veríme v Boha, ktorý má moc a veríme v Boha, ktorý nám dáva zasľúbenia. Viete, v živote niekedy stretnete ľudí, ktorí sú mocní. Môžu si dovoliť niečo, môžu si zaplatiť niečo, majú tú moc, ale vy ich nepoznáte. Oni vám nič nedajú. Na druhej strane niekedy možno stretnete ľudí, ktorí vám aj prajú, aj by vám chceli dať. Ja by som tak rád dal tomuto zboru tú 1 000 000 eur. Zatiaľ ich nemám. Niekedy stretneme ľudí, ktorí majú dobré srdce, chcú dať, sľubia vám, ale zase nemajú tú moc. Tá prvá rada, ktorú Peter dáva v súvislosti so životom na pevnej pôde, so životom, ktorý stojí za to, je, že žijeme z perspektívy toho, že máme prístup k Božej moci a k Božím zasľúbeniam. K obom týmto veciam. Teda ten 3. verš hovorí, jeho božská moc nám darovala všetko potrebné pre život a nábožnosť, v ktorej sme spoznali toho, ktorý nás povolal vlastnou slávou a účinnou mocou. Veríme v Boha, ktorý má moc. Minulý týždeň sa rozdalo v Bratislave, na uliciach Bratislavy 19 600 malých Biblií Gedeonitiek. A niekde to ľudia prijímali, inde volali políciu, ale my sme vďační Bohu, že 19 600 ľudí dostalo moc Božiu do svojich rúk. Tí ľudia, ktorí nám boli slúžiť a rozdávali tie Biblie spolu s našimi ľuďmi, hovorili príbeh z Maďarska. Hovorili o tom, ako prišli do jednej nemocnice a primár si zavolal týchto ľudí, ktorí roznašali tieto Biblie a hovorí, to vy tu to nosíte? A oni sa tak zlakli a povedali, áno, my sme to doniesli. Hovorí, že poviem vám príbeh. Pred niekoľkými týždňami sme tu mali muža, ktorý mal nádor na mozgu. Ten nádor bol tak prerastený, že sa nedal operovať. A museli sme urobiť to, čo robíme zriedka, ale niekedy to v našej práci ako lekári musíme urobiť. Povedali sme tomuto mužovi, že má 14 dní života. Tento muž bol šokovaný, nečakal takúto diagnózu. A v tom šoku si položil otázku, čo urobím posledných 14 dní svojho života. Nemohol ísť domov, nemohol byť s rodinou, ležal na lôžku. Čo urobím, keď mám ešte 14 dní svojho života? Siahol do šuflíka a našiel tam túto Gedeonskú Bibliu. A povedal si, čo lepšie už môžem urobiť posledných 14 dní svojho života, ako začať čítať túto Bibliu. A tak čítal Bibliu a počiarkoval. Čítal Bibliu a počiarkoval. Prešiel 5. deň, čítal Bibliu a počiarkoval. Prešiel 10. deň, čítal Bibliu a počiarkoval. Prešiel 15. deň, čítal Bibliu a počiarkoval. A keď už tých dní bolo veľa, tak si lekári povedali, že musíme zistiť, čo sa s ním deje. Už tu nemal byť. Spravili mu nové MR-ko, nové všetky vyšetrenia a povedali, nádor tam nie je. Základom pre pevný život v Bohu, ako ho aj Peter vidí, je uvedomenie si, že veríme v Boha, ktorý má moc, ale nielen v Boha, ktorý má moc, ale v Boha, ktorý nám dáva zasľúbenia, ktorý chce zdieľať to, aký je on s nami.
Ak náš život má byť pevný, či si dnes 20, 30, 40, 50 alebo 80 ročný. Chcem ti povedať, že ten prvý kameň, ten prvý pevný bod, tak ako to Peter vidí ako starec, je uvedomenie si, že to nie je o náhode, že to nie je o neistote, že to nie je o okolnostiach, že to nie je o tom, do akej rodiny som sa narodil, že to nie je o tom, či som sklamal alebo nesklamal, či som prešiel frustráciu alebo neprešiel frustráciu. Je to o tom, že veríme Boha, že máme prístup k Bohu, ktorý má moc a zasľubuje nám, že túto svoju moc chce zdieľať s nami. Toto je to, čo nám Peter odkazuje po svojej celoživotnej skúsenosti. Veríme v Boha, ktorý má moc. A tento Boh nám zasľubuje, že bude s nami, že nás povedie, že chce naplniť náš život zmyslom a zámerom. Aj dnes môže byť križovatka v tvojom živote. Ako budeme pozvaní k Bohu, ktorý má moc a ktorý dáva svoje zasľúbenia. Ponúka nám ich aj dnes. Nie si zabudnutý. Boh o tebe vie. Možno sa cítiš, že si jeden z davu, ale nie si. Boh pozná tvoje meno. Boh je tu prítomný. Boh moci a Boh zasľúbení. To druhé, čo Peter hovorí ako svoju radu v tomto texte, a ako ide ďalej, hovorí, že Boh dáva všetko. A teraz pozýva nás, ty a ja sa máme pridať. Je časť, ktorú my máme a môžeme urobiť. Pozýva nás k tomu, aby v tom živote sme dodržali ten plán. Ak ostaneme pri tom príklade stavby, ako sme spomínali tú väžu, aby sme dodržali ten stavebný plán, aby sme urobili to, čo my máme urobiť. Boh urobil všetko pre naše spasenie a pozýva nás, aby sme do toho vstúpili, aby sme v tom kráčali. Nie sme pozvaní k tomu, aby sme ostali sedieť a čakali, že to tak príde, že nás to zoberie same. Sme pozvaní, aby sme sa pridali k Bohu. Boh robí úžasné veci s ľuďmi, ktorí sa k nemu pridávajú, ktorí poslúchajú, ktorí sa odovzdávajú, ktorí sa dávajú k dispozícii Bohu. A to je práve tá ďalšia časť tohoto listu, kde Peter hovorí: práve preto sa všemožne usilujte. Teda Boh dal všetko, dal svoju moc, svoje zasľúbenia a nás pozýva a hovorí: počujte, všemožne sa usilujte. Už ste sa snažili niekedy o niečo? Všetci sme sa snažili, všemožne sa usilujte. A potom nám tu dáva plán, alebo recept. A znie takto: a pridávajte k viere cnosť, k cnosti poznávanie, k poznávaniu sebaovládanie, k sebaovládaniu vytrvalosť a k vytrvalosti nábožnosť a k nábožnosti bratskú oddanosť a k bratskej oddanosti lásku. Peter akoby hovorí, toto, čo vy môžete urobiť, je pridanie sa, je nasledovanie tohoto zámeru, tohoto plánu, alebo kľudne to môžeme prirovnať k receptu. Ja keď som bol naposledy v Sabinove, tak sme tam mali niekoľko takých dobrých vecí na občerstvenie, že moja manželka mi povedala, že mám zistiť recept. Viete, ako funguje recept? Prosto sú veci, ktoré máte k dispozícii, z ktorých máte variť, a potom sa tak pridávajú také ingrediencie. Trošku toho, trošku toho, trošku toho, trošku toho. A Peter popisuje ten život, to naše pridanie sa, ako 7 takých ingrediencií, ktoré môžeme my pridať k životu. To usilovanie sa nie je len také, že no tak čo mám robiť, neviem, čo mám robiť. Peter je úplne špecifický a hovorí: počúvajte, môj životný recept je, že urobte toto. A vymenováva to. Hovorí, môj životný recept je, aby ste začali s cnosťou. Inak povedané, cnosť je morálna excelentnosť. To, čo hovorím, to aj žijem. Prvá jednoduchá vec, to, čo hovorím, aj žijem. Kresťanstvo nie je pretvárka. V kresťanstve padáme a vstávame. V kresťanstve sme úprimní. V kresťanstve neklameme, nepodvádzame. To, čo sme, to hovoríme. Teda začni tam, kde si, úplne v pohode. Boh není prekvapený z toho, kde si. Boh presne vie, čo žiješ. Je to v poriadku. Začni tam, kde si. Je to dobrá štartovacia čiara. To je tá prvá ingrediencia. A potom ide ďalej a hovorí, a potom začnite spoznávanie. Lebo
Keď nezačneš tam, kde si, tak sa nevieš dostať k tomu, že ty a ja môžeme spoznať, že Boh má niečo viac. Viete, že Boha sa nedá úplne spoznať, Boha sa dá len spoznávať. Ten druhý krok toho, čo my môžeme pridať, začnem tam, kde som a potom poznávam. Je niečo viac, je niekto viac, je východisko, je cesta. To slovo poznávanie je exodus. Vychádzam z toho, kde som. A ide ďalej a hovorí tá tretia ingrediencia, je sebaovládanie. Na druhej strane našej poslušnosti je niečo, čo si nevieme ani len predstaviť, že tam je. Športovci sú ochotní sa vzdať tak veľa pohodlia, tak veľa vecí, preto, aby dosiahli ten cieľ, ktorý chcú dosiahnuť. To všetko je len perspektíva stanu, ale Biblia nás pozýva. Pridajte k tomu sebaovládanie. A v sebaovládaním ide aj vytrvalosť. To je tá štvrtá chuť. Pridajte vytrvalosť. Priatelia, nebuďme prekvapení. Kresťanstvo nie je len to, že setkáme a čakáme, že niečo sa stane. Boh chce spolupracovať s nami. Boh nás pozval, aby sme boli Boží spolupracovníci. Teda začíname, kde sme, pridávame poznávanie, pridávame sebaovládanie a vytrvalosť. A potom pridávame nábožnosť. Nie náboženskosť, ale nábožnosť. Viete, čo je nábožnosť? Nábožnosť je, že chcem byť ako Boh. Príde ti to arogantné? Nevadí mi to. Ja chcem byť viac ako Boh. Každý deň chcem byť viac ako Boh. Priatelia, nejde o to, kde ste, ale ktorým smerom sme otočení. Niekedy si myslíme, že sme už na tom tak dobre, že pomaly naša pýcha nás otočí cestou naspäť. A pozeráme sa na niekoho, kto je tam, ešte má všetky tie problémy a pohrdaňme ním, lebo my už sme tu s Bohom. Ale viete čo, naša pýcha nás otočila sem. A tento, kto stojí tu, síce má veľa problémov, ale je otočený k Bohu a ide nábožne, oddane. A to všetko v láske. Tak toto je prosím recept, ktorý Pavol hovorí všetkým nám. Teda hovorí, Boh je mocný a dáva nám zasľúbenia a my sa môžeme pridať, usilovne pridať. A nie je to také nejasné, že čo vlastne môžem urobiť. Namiešaj týchto 7 vecí. A viete, ako s veľmi dobrým gulášom, nedá sa úplne povedať, že nemám sol, nemám korenie, ale ostatné mám. Ten guláš bude chutiť čudne. Veľmi podobne aj toto, čo Peter tu píše. V každej tej oblasti potrebujem pridať to, čo mám, koľko mám. A môžem ísť ďalej. Takže to bola druhá Petrova rada. Pridaj sa tiež. Tretia Petrova rada, ako ju čítame vo 8. a 9. verši, je pozvanie, aby sme žili s očakávaním rastu, s očakávaním, že veci pôjdu dopredu. Všimli ste si, ja som rozprával o tom, že 20-ročných sú to, 30 už sú takí skeptickejší, 40, 50 až 70-tníci sú takí nešťastní. V kráľovstve Božom je to naopak. Generácia patriarchov má stále očakávať niečo viac a pozývať generáciu synov. A tá má pozývať generáciu tých, ktorí prichádzajú do Božieho kráľovstva. Očakávajme, budujme, rozmýšľajme s rastom. Očakávajme s tým, že Boh chce robiť ďalšie dobré veci. Prečítajme si to slovo, ako je tam napísané. Ak totiž toto všetko máte, ak to máte v bohatej miere, nebudete nečinní a neplodní v poznávaní nášho Pána Ježiša Krista. Kto to však nemá, je slepý, krátkozraký a zabúda na to, že bol očistený od svojich niekdajších hriechov. Preto sa tým viac usilujte, bratia, upevniť svoje povolanie a vyvolenie. Keď to budete robiť, nepotknete sa nikdy. Prijali by ste si, aby nám niekto slúbil, že choď, urob to. A ja ti slúbujem, že nezabludíš. Slúbujem, že to dáš v živote. Slúbujem, že to bude dobre. Toto je to, čo Peter pozoruje a hovorí, vieš čo, nikdy sa nepotkneš, choď len. Choď s perspektívou toho, že nebudeš neplodný a nečinný. Že nikdy nepríde život už do stavu, že ja už to vzdávam, ja už nechcem ísť ďalej. Nebuďme nečinní a neplodní. Stavajme s mentalitou rastu. Vo Winchester v Spojených štátoch, v Kalifornii, je miesto, ktoré sa volá Winchester Mystery House. A je to miesto, ktoré bolo rodinným sídlom Winchesterovcov, kde Sáre Winchester niekto
nejaký čarodejník povedal, že kým bude stavať svoj dom, tak nikdy nezomrie. A ona tomu uverila, tak ako to bol nezmysel, a stavala a stavala a stavala. Nakoniec zomrela, ale ten dom je stále tam, má 180 izieb. V živote sme pozvaní k tomu, aby sme budovali. A v tom najlepšom, keď nás Pán zavolá, išli ďalej. Pozerajme sa na život s perspektívou rastu. Boh nás volá k viere, ktorá preteká, ktorá odovzdáva. Boh nás volá k tomu, aby sme sa nezastavili, neboli nefunkční, nepoužiteľní. Niekedy ako kresťania sme ako tie hodinky, ktorým dojde baterka a hovoríme, my už to máme odbité, my už sme toľko urobili, nech robia iní, nech je teraz rad na iných. Ale Peter nás v tejto múdrosti volá. Nie si pokazenými hodinkami, nie si hodinkami s vybitými baterkami. Volá nás, buďme činní a plodní, takto žijeme, lebo to nás posúva dopredu a takto nikdy nepadneme, takto sa nikdy nepotkneme, takto vojdeme do plnosti toho, čo Pán Boh má pre nás. A to posledné, čo nám Peter radí, tá 4. rada je, že to všetko, ako to robíš, myslí na večnosť. Tak ako som hovoril, Peter sa pozeral na svoj život ako na stanovanie. Stanovanie je na chvíľu, dostanú, nekúpite tie najlepšie veci, nenainštalujete si tam satelit, síce dneska už aj to asi robia ľudia. Stan je dočasný. A Peter nás pozýva k životu, ktorý je na pevnom základe. Pridajme to, že ho žijeme z perspektívy večnosti. To, ako to hovorí v tom 11. verši, je tak budete mať štedro zaistený prístup do večného kráľovstva nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Hovorí o štedrom prístupe do večného kráľovstva. Bol jeden moreplavec, ktorý chcel spraviť taký experiment v 70. rokoch. Volal sa Robert Murray a rozhodol sa preplávať Atlantik. To mimochodom urobilo veľa ľudí, ale on to urobil na najkratšej lodi. Celý Atlantický oceán zo Spojených štátov do Anglicka preplával na lodi, ktorá mala 4,1 metra. Zažil 78 hrozných a tragických dní. Predstavte si, na lodi, ktorá má 4,1 metra, neviem koľko, možno toľko to pokoniec, na tom preplával celý Atlantik. Bolo to náročné, celé dni musel byť priviazaný doslova o tú loď, aby to prežil, aby ho to nevyvrátilo do vody a nakoniec sa dostal až k brehom Anglicka. Ako už videl pevninu Anglicka a úspech mal prísť, tak si povedal vo svojom vnútri, to jediné, čo chcem teraz, je dobrý hotel, dobrú sprchu, jedlo a týždeň spať. Ako sa plížil k tým brehom, tak sa stalo veľmi niečo jedinečné a nečakané. Čakalo ho tu viac ako 300 lodí. Čakalo ho tam 40 000 ľudí. Ako doplával k brehu, úplne zabudol na sprchu, hotel a spanie. Bolo tam tých 300 nadšených lodí. Bolo tam 40 000 ľudí, ktorí mu tlieskali. O niečom podobnom tu hovorí Peter. Žijeme s perspektívou večnosti. Ten obraz, ktorý on používa, je obraz toho, ako vítali olympionikov v rímskych mestách. Keď ste vyhrali olympiádu a prichádzali ste do rímskeho mesta, tak vás tam čakala obrovská sláva. Bola tam obrovská štedrosť, kde všetci vám tlieskali, všetci boli nadšení. A Peter tu hovorí o takomto obraze večnosti. Hovorí, žij tak, že keď raz prídeš do nebeskej večnosti, tak tam nebude stať Peter a Ján a nepovie, dal si to, lebo sme sa báli od teba, že sem nedojdeš. Nie, v Ježišovi máme spasenie, nepotrebujeme nič pre neho urobiť, to je jasné, ale hovorí, žij tak, že celé nebo sa bude radovať, že tento víťaz, tento človek prišiel, to je tá perspektíva. A z pohľadu toho Muraja ti už potom nezáleží na tom luxusnom hoteli, ti nezáleží na tom spánku, ale v tebe je niečo, že víta ma celý dav týchto Božích ľudí. Priatelia, Peter z celoživotnej skúsenosti nám píše tento druhý list, v ktorom hovorí ku nám. Hovorí ku nám, ako žiť život.
A dáva nám večnú radu, ako žiť život, keď nebude musieť byť naklonený a nebudeme rozmýšľať, kedy padne a kedy z neho bude rojna, ale hovorí o pevnom živote. V kontraste s tou vežou v pise. Boh si praje, aby si ty a ja sme neboli obdivovaní pre tú krivosť nášho života, preto, z čoho si možno urobiť srandu. Ale Boh si praje, aby sme boli obdivovaní pre Božie veci, ktoré Boh robí cez nás v našom živote. A k tomuto nás volá v tomto druhom liste Petrovi. Je to jeho životná múdrosť. A ešte raz zopakujem na záver a krátko sa pomodlím. V tejto životnej múdrosti nám hovorí, môžeš žiť pevne, lebo máme Boha moci a zaslúbení. Veríme v mocného Boha a veríme v Boha zaslúbení. To, čo my môžeme urobiť, je pridať sa. A to, ako sa pridať, je jasne povedané a napísané. Pridaj sa k tomu, že nie chvíľu, ale tak ako tie hodinky, ktoré ďalej a ďalej verne ukazujú čas. Pôjdeme touto cestou. S perspektívou toho, že celé nebo sa bude radovať vtedy, keď sa tam budeme blížiť. Otče môj, ďakujem ti za tvoje povolanie v živote každého na tomto mieste. Duchu Boží, verím, že aj dnes si tu prítomný a chceš konať, chceš hovoriť ku každému, chceš sa dotýkať, chceš premieňať. Pane Ježiši, prihováram sa aj dnes, aby tvoje slovo nás premieňalo. Pane, modlím sa za tých, ktorí sú tu dnes a potrebujú zažiť tvoju Božiu moc a naplnenie tvojich zaslúbení. Prehlasujeme, činíme pokánie z nevery a prehlasujeme, že si Boh, ktorý sa nezmenil. Si Boh, ktorý má moc povedať slovo a ľudia sú uzdravení. Si Boh, ktorý má moc a Ježišovi Kristovi odpúšťa hriechy. Si Boh, ktorý má moc zdvihnúť aj tak frustrovaného človeka, ktorý zradil tak, ako Peter zradil. Verím tomu, že Boh špecificky hovorí k niektorým na tomto mieste dnes po obede, a ty cítiš, vieš, že si zlyhal, vieš, že si zradil. A hovoríš si, už nemám šancu, už nie je to pre mňa perspektívy. Boh ti hovorí, že v ňom je šanca, v ňom je perspektíva. Zlož svoje zlyhanie, nehraj to ďalej, vyznaj svoj hriech, odovzdaj to Bohu. Dnes je nový začiatok pre mnohých. Otče, ďakujeme ti za to, že môžeme sa pozerať na zvyšok svojho života s perspektívou. Že ty budeš robiť dobré veci. Je tu nádej pre každého. A Pane, viažeme moc akejkoľvek beznádeje, neistoty, zmetku z toho, čo bude s mojim životom. Pane, skladáme akúkoľvek neistotu v budúcnosti. Lebo my sme tu, aby sme budovali tvoje kráľovstvo a žili pre teba až do konca svojho života. Pane, nechceme premárniť svoj život z perspektívy z časnosti, ale chceme žiť svoj život z perspektívy večnosti, ktorú nám dávaš. Tej radosnej večnosti, v ktorej nás privítaš, pretože si mocný veľký Boh. V mene Ježiš, žehnám všetkým na tomto mieste. Nech tvoje slovo premieňa, zmocňuje, nech tvoj duch pôsobí a koná. Ameň. Ameň.